Pokiaľ si neviete vynachváliť metalovú hudbu a máte radi koncertnú atmosféru, tak príďte 23. júla do Rožňavy na koncert výbornej legendárnej kapely Pokolgeb. Pokolgeb je maďarská populárna heavy metalová skupina, ktorá sa v hudobnom svete pohybuje už od roku 1986 a ktorá pre svojich fanúšikov vystúpi v estrádnej sále obchodného kultúrneho centra v Rožňave. S prievodnými skupinami koncertu budú power metalisti Ravenclaw z Košíc a Melodic Doom metalová skupina Dumas z Novej Bane. Pre všetkých návštevníkov bude po koncerte pokračovať zábava na aftershock party až do rána v rockklube Cold Night. Príďte sa zabaviť.